Záhradu si chcú užiť nielen dospelí. Chalani, vitajte po týždni. Ďakujeme. Sme radi, že ste trafili na to správne miesto. Tak nebolo to až také náročné, ale... Ale aj ich syn. Ani nebudem odrávať. Idem na to s veľkým nadšením. Pani domáca, takže vidíte signál. Tak chlapci, poďme na to. Do práce. Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.